Vážené dámy, vážení páni, vítáme vás na benefičnom koncerte základnej školy na Komenského ulici z rozprávky do rozprávky, ktorý sa koná pri príležitosti školských osláv Dňa Matiek. Moto dnešného koncertu je Keby všetky deti sveta. Výťažok z dobrovoľného vstupného bude použitý na charitatívne účely a zaslaný nadácii pre deti Slovenska. Lial a voda sypala, v ďalekom oriente žil mládenec, ktorého hľadal zlý čarodej. Hviezda, rozkazujem ti, zaveď ma k nemu. Thank you.
Ja som tvoj strýko Kasi. Strýko? Nepoznám vás. Ja nemám strýka. Aladín, len ty máš moc získať čarovnú lampu a ovládnuť celý Orient. Ja? Áno ty, poď, neboj sa, pôjdem s tebou po čarovnú lampu. Prichádzam na tvoj rozkaz. Kto si? Som džin. Som otrokom tejto lampy. Rozkazuj. Ty si džin? Prečo ma chcel môj strýko zabiť? To nie je tvoj strýko. Je to zlý čarodej. Rozkazuj. Mám ho zabiť? Nie. Mám iné želanie. Zaveď ma k princeznej Budur. Tvoje želanie je mi rozkazom. Ešte si nezvíťazil. Lampa bude moja. Musím získať lampu. Tajomné sily, vyzývam vás. Zničte Aladina. Teda nie. Prečo nie? Choď za mojim otcom a požiadaj ho o mokku. A ty povieš áno? Ako mám vedieť, čo poviem? Čo mi príde na jazyk, to poviem. Ja nie chcę wiatr i patrzę na ciebie.
Thank you.
porušiť zákaz. Pozrel sa na princeznu. Sultán, prosím ťa o ruku princeznej Budur. Prichádzam na tvoj rozkaz. Jaj, akože si to dovolil? Zatknúť Aladina? Bolo treba poslúchať lampu. A sám si sa dovtípiť nemohol? Nemohol. Keď máš takú moc, zachráň Aladina. Splním všetko, čo si želáš. Nech sa tak stane. Veľa netreba. Ten ľahko vzlietne z rannej rosy
nechrom ich krídla do neba. Detičky Božie, hviezdy bludné, lelie ťahnu za nimi. A Boh vie a nezabudne. Nezabudneme ani my.
ma starček späť do mora. Veľké výkupné za život ti dám. Splním ti vďačne, čo si len želáš, starček. Len si ty plávaj. Nepotrebujem na tvoje výkupné. Plávaj si ty v mori širom belasom. No čo, chytil si niečo? Chytil, chytil. Zlatú rybku. Zlatú rybku? Chcela mi splniť želanie. A čo si od nej pýtal? Nič. Nemal som to srdce brať od nej výkupné. Si ty len somár, hlupák starý. Prečo si od nej výkupné nevzal? Mohol si aspoň koryto pýtať. Naše už načisto zoschlo. Zoschlo, zoschlo. Máš pravdu. Rybka! Čože si odo mňa želáš, starce? Ak zľuduj sa, smiešná rybka, staré na nové koryto pýta. Už sa len netráp, starce. Choď domov, staréna už má koryto nové. A
Poznáme tu každé dieťa, plaché ako laň, na hlave musí cítiť teplú dlaň. Bože,
O takú dlaň ťa ľudské mláďa prosí. V čase, keď ešte ani nevie, kto si. Našiel ťa hore ten žalud tenký hláskom? Našiel. Dal si im liek. A nazval si ho láskou. Thank you.
sa na plec. Stoj, vyskalmený, Bohu dušu a nedukátý. A či nevidíš, že nič nemá? Ozaj, veď ty si hudobnejší ako kostolná myš. Veru a hladný, len počúvajte, ako mi vyhrávajú filiganti. Máš pravdu, ej Veru, počujem. Tak poď so mnou, ja ťa nakrmím. Tak jedz, jedz, nech ti padne na úžitok. Ej, či som sa najedol? Pán Boh zaplať. A prečo si neodložíš husličky? Nemôžem, lebo sú čarovné. Čo čarovné? No zahraj mi na nich. Nedbám. Že vraj čarovné. Yeah!
Ako cesto na chlebík, im rastú v teple pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba včera.
Bez otecka je ovečka zatúlaná a bez pastiera. Zachovaj nám ich obidvoch, veď dve ruky od teba máme, dve rúčky deťom stvoril Boh, pre ocka jednu, druhú máme. V tejto rozprávke, milí moji, sa teší král i kráľovná. Narodila sa im dcérka, dali jej meno Ruženka. Dvanásť sudičiek pozvali, na trinástu zabudli. Sudičky tieto vzácne dary do vienka malej prišli prijať. Múdrosť, krásu, šikovnosť, bohatstvo, lásku zvestovať. Povedalo sudičiek 11. Prišla však aj 13. a svoju kliatbu predniesla. Keďže ste ma nepozvali, prajem vám, aby ste ťažký život mali. Nech sa kráľovská dcéra popichá v 15. roku života a nech padne na zem mŕtva. Ha, ha, ha. Nebojte sa, kráľovskí rodičia. Je 12. sudička, život princeznej zachrániť viem. Nemôžem síce kliatbu zrušiť, no zmierniť ju chcem. Preto jej len spánok na 100 rokov prajem.
dal spáliť všetky vretená. Roky však plynú ako voda, z malého dievčatka vyrástla krásna deva. Ruženka 15 rokov práve má, po zámku sa prechádza. Na tajné dvierka do zámku natrafila, starenku pri kolovrátku objavila. Ach, pichla sa milá princezná, spí dlhým spánkom dievčinka. Šiková ruženka zaspáva na veky. Kde je ten princ, čo zo spánku zabudí? Šiková ruženka upadla do koní. Šiková ruženka, zbud sa, nestvrdni. Šiková ruženka, duha je bezduchá, netvor je smrtiaci, nalial jej do ucha. Šiková ruženka umrela dočista. Starý král s kráľovnou pohreb jej vychystá. Prišiel bližšie a dobre vie, že princeznú vyslobodiť chce. Preto rúbe šípovú ružu trnistu, aby zrušil kliatbu storočnú. Bye.
s radosťou tancovali, zo srdca princovi i ruženke šťastie prijali. Odteraz žili, ako by každý deň im bol sviatkom. Každý deň im bol nedeľou. Rozprávočka milá, ako si vedela, že príde tá chvíľa, keď šťastie s láskou zlobu prekoná. A vy, moji milí, pokúste sa teraz i v každej inej chvíli posolstvu lásky každodenne dvierka otvoriť. Thank you.
Vážené mamky, vážené babky, pri príležitosti Dňa Matiek pevne verím, že deti vám pripravili krásny darček. Nedá sa vymenovať všetkých, ktorí na tom participovali, lebo za chvíľočku máme ďalšie predstavenie. Takže dovolte mi aspoň tie tri, ktoré dali všetky tieto veci dokopy po jednotlivých scenároch, keď ste si čítali. Takže dovolte mi, aby som za všetkých, skutočne dovolím si povedať, za všetkých zo školy poďakovala Otila Budovej,